a za každou odpovědí se zeptejte, proč. Chci mít křeslo, lampu, chci si dát koupel, poslouchat hudbu a číst si. Proč? Chci být sama se sebou. Proč? Protože mám rodinu a na sebe nemám čas. Proč? Protože pečuji o druhé a vydělávám peníze. Proč? Protože oni o sebe pečovat neumí. Proč? Protože jsou malí nebo jsou moc starý. Proč? Protože jsou moc malí nebo jsou moc starý, já nevím. Proč? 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 Protože to jsou prostě takový těžký životní období. Proč? Proč pořád myslím jenom na sebe? No, proč pořád myslíš jenom na sebe? Protože si musíš pěkně uklidnit. Different in where we are coming from which areas of music, and what we like to do when we play with each other. So it's like a social experiment happening all the time. Like dialogue. There is a lot of space for improvisation. Exactly, yeah. And putting our, yeah, it's self inside this thing. So we try to find the common space. Right. That's why we cannot characterize it so easy. Začiatku sú interview, že vlastne sa bavíme, interviewujeme toho herca alebo herečku, zbierame materiál a potom sa píšu scény. Takže to nefunguje tak, že by sme improvizovali na skúške a potom z toho ako by vznikal ten text, ale je to naopak, najprv sa interviewuje, píše sa text a potom keď sa náhodou na skúšaní ako zistí, že sa nejaké veci ešte do toho domyslia alebo sa zmenia, tak to samozrejme zapracujem. Ale fakt je ten, že pracujeme v podstate až do premiéry. Napríklad záver Stefkovho večera sme vlastne napísali až na generálke. Takže sa skutočne pracuje až do poslednej chvíle. So Stefkom to bolo jednoduché, pretože je veľmi rýchly, takže mu dáš nejakú scénu a on je schopný sa to za 3 hodiny naučiť. S tou staršou herečkou to bolo inak. Pre mňa je zaujímavé práve tie momenty, keď už nedokážeš rozlíšiť medzi tým, čo je pravda a čo je fikcia. To napríklad v Nemecku sa nám vždy stáva, že nikto neverí tej situácii s tým, keď Stefko stretne Jamesa Gandolfiniho v tej šatni, čo sa naozaj stalo, pretože jeho strýko a Gandolfini boli naozaj priatelia, pretože ich deti boli na rovnakej škole. A to sú práve tie momenty, ktoré sú pre Rafiho vlastne ako začiatky. Sú naozaj zaujímavé, pretože keď teda splýva realita a fikcia na javisku, pretože divadlo tak či tak všetko ako predstierané, alebo všetko je fikcia, divadlo to aj tak nedokáže rozlíšiť. Can you hear the cries of the world? Wir haben die Geschwindigkeit entwickelt, aber innerlich, da sind wir stehen geblieben. Wir lassen die Maschinen für uns arbeiten und jetzt denken sie auch für uns.
Unsere Klugheit, die hat uns hochmütig werden lassen und unser Wissen kalt und hart. Aber vor Klugheit und Wissen kommen immer, immer Toleranz und Güte.